Inteligentné relé SR600 je diaľkovo ovládané zariadenie systému IT600 Smart Home. SR600 je možné zabudovať aj do steny, prípadne upevniť špeciálnou konzolou na stenu. Je napájané 230 V a podporuje elektrické zariadenia až do 3500 W. COM a NO terminály sú signálne výstupy určené na pripojenie zariadení, ktoré máme v úmysle ovládať, ako napríklad bojlery, čerpadlá, ventily, pohony, osvetlenie a iné. Terminály S1 a S2 sú signálne vstupy. Ide o beznapäťové kontakty a v závislosti od konfigurácie ich môžeme použiť na ovládanie činnosti relé pomocou pripojených zariadení. To znamená alarm, otváranie brány, otváracie senzory a ďalšie. Relé sa programuje cez aplikáciu a vyžadovaná je internetová brána Salus UG800. Vďaka nej je možné relé kontrolovať na diaľku, ako aj odosielať z neho informácie priamo do Smart Home systému. Výhradným a spoľahlivým distribútorom značky Salus je Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorý zabezpečuje odborný predaj a poradenstvo.